Takže, čaute ľudia, vítam vás v ďalšieho videa, dneska som tu spoločne s pánom Perničkom. Hola, hej, like me. A dneska Hola, hej, máme like me. Minecraft s asi 15 modami, alebo 17, koľko tam 18. Perniček predial. 18 modov dokonca. Ok, takže hneď ako prvé základ Minecraftu naťažiť si drevo. Jak vidíš, tam už je rúžový strom. Nádhera, nádhera. Ale oni majú klasické drevo, lebo toto sú z Biome All Planet stromy. Ale potom sú ešte z neho modpacku. A ten pridáva aj konkrétne drevo pre nich. Nie, počkaj, to je cherry wood, to nie je iba klasické. Ale drevo by malo byť klasické, či nie? Nie, ja mám vymetať normálne tú textúru dreva, čo je normálne. A vyskúšaj to rozkraftiť. A neviem, možno dali ako nový update, ja neviem, Je to cherry vyznám. wood, je to dobré. Lebo ja hrám iba na... Zober čerešne. On to fakt má čerešne. Sa dá papať určite. Tak zničíme ten strom, nech mám saplingy. Yes, mám sapling. Alebo ne, máš sapling? Ok, ideme si teda vykraftovať nejaké nástroje. Mne stačí takto drevený krompáč a idem si naťažiť kameň. Najlepšie by bolo, keby sme sa ubytovali niekde pri rope. Ropa? Neviem či v tomto móde, ale teoreticky áno, je tu ropa. Lebo ľudia, tento mod inštaloval pán Perníček. Teda títo mody sme si spravili taký vlastný modpack. Takže ani neviem, čo tu vlastne všetko je. Keby som to mal zhrnúť, každého rožka troška. Možno techniku a mágia je tu trochu vyššie než ostatných. A adventure modpacky tu chýbajú. To je nejaké bílé orečko. Mám saplingy z toho stromu. Jak si mohol všimnúť, hore sú, dáš Ečko a tam pri svojej postavičke máš takú krúžok, že bubble. Tam potom budem môcť dávať special abilitky. Vidím to. Sa mi otvorí taký ďalší inventár, ako mám veľa seba, ale viac... Áno. Teraz si musíme ísť nájsť miesto na bývanie. My sa vidíme na mape, takže to je zatiaľ v pohode. Tento ostrov sa mi páči. To je les, tu by sme mohli bývať. Pod za mnou. Chceš vidieť jednu super vec? Akú? Poď sem. Vidíš tam ten... Kam nás hodíš? Nie. Vidíš tam tú červenú vec a stlač C-čko. C. Wow! Chceš približiť? Yes, tady je zoom. Počkaj, to není náhodou tým Optifineom. Ani je. Ale novšie verzie Optifineu majú zoom na CTRL. Yes, ovečka. Ty si inak pridal plugin, že One Place. To není plugin, to je doslova nastavenie v Minecrafte. Naber nejaké veci, aby sme mohli ofarbiť tieto. Tu sú už farebné postele. Tady už zombíky, tady sú dva zombíci. Ja nechcem byť v tom lesi veľmi, lebo tam nevidím vôbec nič už na lúke. Tam nevidím už ešte viac nič. Počkaj, ja idem napísať príkaz, aby stačilo, keď jeden spí. Tie cherry pridávajú fakt veľmi málo hunger. Dobre, daj mi prosím ťa, daj mi všetko vlnu, čo máš. Mám dve vlny. Tady máš. Dobre, ja mám tretiu. Toto je java, tu sa nedá ofarbiť, tu sa nedajú ofarbiť už prefarbené vlny a jedna je čierna, takže GG. No, postel z toho neurobím. Počkaj, máš pec? Mám. Tak polož pec, prosím ťa. Uhlie ideš ideš spraviť uhlie. Hej, nech máme aspoň niečo, s čím sa môže svietiť. Skeletoni. Tam sú. Dobre, počkaj, to tu trochu dole osvietím, ne? O, pavúk, ale trochu sa to laguje, keď ide... Poď rýchlo sem. Poď ku mne, nefajti. To by bolo a môže sa aj sfajtiť. Výborne. Yes, nice. Dobre, pozor, z druhej strany. Z nich môžu padnúť aj hlavy, myslím. Ty na tej mape potom vidíš, kde sú akože akí títo mobovia. Áno, mapa sa dáva, ja si zadám iba waypoint, že domov. To už sa nestratíme. A ja mám svoj, modrý. Ok, tak poď ideme do lesa. Ideme nájsť niečo. Ja počkaj, ja si musím nastaviť z monitora. Ja som si vypol monitor. To je včeli ul toto? Jakú inú textúru má, čo to je? Hej, to sú včelie úly, to pridáva Tamcraft. A oni sa potom dajú aj veľmi dobré farmy. Ok, ja idem domov, tam je až moc nebezpečí. Ja som si mal vybrať mesíčko. Tady mám moje meso posledné. Creeper! Poď sem, Creeper, tam nebuchni! Dobre. Počkaj, ja ho zabijem. Ja si dám tiež 3 mesa k tomu, jo. Takže 3 sú moje. Dobre, spapám zatiaľ čerešne. Zlomé z tých čerešní by sa dalo niečo uvariť, akože. To nie sú úplne k ničomu.
Ja idem nájsť tú ovcu. A nechceš pomôcť? Mne to je jedno, ale potrebujeme fakt súrne bielu ovcu. Alebo dve čierne. Alebo dve čierne. Počkaj, však máš stringy? Nemám. Lebo z toho sa dá vykraftiť vlna. Jo, zo 4 stren. Ale už ide vychádza slnko. Vychádza z toho. Koľko natáčam? 13 minút. Rekord pre teba. Kamo, creeper podo mnou, ja som na strome. Na tom nový creeper, teda podo mnou. No vybuchni už teda. Tak je nad tebou alebo pod tebou? Ale už vychádza slnko, takže už sme v pôde. Už diváci konečne niečo aj uvidia. No, na oce. Každý iným smerom nech pokrieme toho čo najvyššie. Dobre, tak ja idem na tú stranu, ty choď na tú, jo. Tady je výčka, ne, ja nie som ready na výčku. Ovce, Nice. Máš tam aj 3 dokonca. Dedinka. ja idem za tebou. A toto je modovaná dedinka, počúvaj. Tak tam sa idem teda pozrieť, ľudia uvidíte modovanú dedinku. Aha, tak tu není tá modovaná štruktúra. Škoda. Chýba tu totiž to z Tamecraftu taká väža, ktorá je česká väčšinou. Som zobral nejaké veci a mám nejaký menší armor a potom ti možno môžem dať. Mne sa viac páčia tieto staré verzie, tieto staré dedinky ako tie nové teraz. Máš kosti? Máš kosti, lebo máme tu psika. Mám 2 kosti. Jes, tak poď ochočiť psa, poď ku mne. Zlátku. Medená ruda. A som zbral ten... Pardon. No a tuto už sú, môžeš si všimnúť, máme tu meď. Meď je aj v nových verziách, ne? No lenže toto je poriadna meď, to nie že meď, To je z meď, ktorej si nevieš spraviť. v tej dobe na tej verzii ešte nebola meď. Takže meď bol vzácnym modovaným predmetom. Nie vzácnym, mede bolo proste veľa. Á, vidím, máme tu jednoho dedinčana z Tamecraftu, ktorý chová včely. A myslím, že... Dobre, tak tu včely nemá. Určite meď naťažíme, aj keď to akože není moc najvzácnejšie. Ja nakradnem mrkvičku a idem koknúť ešte hľadať, lebo ja mám plný inventár, takže nejdem už hľadať. Ok, ľudia, aby som tady u mňa toto moje video už ukončil, keď sa vám páčilo, dajte samozrejme like a odber na tento kanál. Samozrejme viac z tohoto dielu uvidíte na kanáli Pán Perníček, ktorý bude točiť ešte asi viac. Takže ideme sa pri ďalšom videu, takže zatiaľ čau!